Želám vám všetkým krásny večer, excelencie, vážené dámy, vážení páni, vážení a milí hostia. Teším sa, že sa opäť po roku stretávame v týchto krásnych priestoroch na slavnostnom večere, ktorý je tentokrát venovaný výročiu našej mimoriadnej osobnosti, jednej z najvýraznejších osobností našich novodobých dejín Slovenska, Alexandrovi Dubčekovi, politikovi s ľudskou tvárou. Tento večer je vhodnou príležitosťou na odovzdanie troch ocenení významným osobnostiam zo Slovenska, ktoré žijú v zahraničí a šíria dobré meno našej krajiny po celom svete. Good evening, excellencies, ladies and gentlemen, dear guests, dear friends. It's my great pleasure to welcome you all to this celebration evening commemorating the anniversary of one of the most outstanding personalities of the Slovak history, to the politicians with a human face, a humanist Alexander Dubček. This evening is also an opportunity to award three outstanding personalities coming from Slovakia, living abroad, and presenting and representing our country with a great success worldwide. Dovolte mi ale najskôr, aby som pozvala na javisko ministra zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky, pána Miroslava Lajčáka. Please let me invite to the stage the Minister of Foreign and European Affairs of Slovak Republic, Mr. Miroslav Lajčák. Good evening. And just one note, for those who are not speaking Slovak, you will find translation of the speech of Mr. Minister and Laudatio under your seat, at your seat, please. You will find them there. Thank you very much. Nech sa páči. A pre tých, ktorí hovoria slovensky, musím čítať, aby to, čo poviem, odrážalo to, čo majú v anglickom preklade zahraniční hostia. V každom prípade, vaše excelencie, dámy a páni, milí hostia, veľmi sa teším, že vás môžem dnes večer privítať tu v priestoroch Ministerstva zahraničných vecí európskych záležitostí Slovenskej republiky pri tomto milom podujatí a ďakujem pekne, že ste prijali naše pozvanie. Už po piatýkrát sa stretávame pri príležitosti udeľovania ocenenia Vyslanec dobrej vôle, Goodwill Envoy, a som veľmi rád, že sa z tohto podujatia stáva tradícia. Pretože považujem za mimoriadne dôležité, aby naša verejnosť poznala úspešné Slovenky a Slovákov, úspešných rodákov, ktorí sa presadili v zahraničí. Tohto roku, presne o 5 dní, si zároveň pripomíname výročie narodenia Slováka, ktorého bez preháňania v tom najlepšom pozná celé zahraničie, celý svet. Alexander Dubček bol politik svetového rozmeru. Môžem potvrdiť, že naozaj ďaleko najznámejšie slovenské meno v širom svete. Bol to protagonista reformného procesu, demokratického procesu v Československu v roku 1968. 27. novembra by sa dožil 95 rokov. Vážim si, že sú tu dnes s nami aj jeho najbližší príbuzní, ktorých chcem týmto osobitne privítať. Ďakujem pekne, že ste prišli. Alexander Dubček sa stal symbolom Pražskej jary a neopakovateľne sa zapísal do učebníc histórie. V období studenej vojny pripomenul svetu, že za železnou oponou žije národ, ktorý sa nebojí odvážnych výziev a túži po slobode a demokracii. Aj vďaka sile jeho ideí a odkazu je dnes Slovensko tam, kde ho sám vizionársky videl, v slobodnej a demokratickej Európe. A keby sa dožil dneska, určite by bol hrdý na to, že Slovensko prvýkrát úspešne predseda Európskej únii. Slovensko sa snaží práve v rámci veľkej európskej rodiny v zmysle Dubčekovho odkazu robiť politiku s ľudskou tvárou, teda o ľuďoch a pre ľudí. A možno práve dnes by sme sa mali zamyslieť aj nad tým, ako by osobnosti dejín postupovali na našom mieste. Ako by sa rozhodli čeliť rastúcemu euroskepticizmu v snahe zachrániť našu úniu s tým všetkým veľkolepým, čo pre tento kontinent priniesla. Alebo to poviem ešte inak, čo mu všetkému zabránila. Alexander Dubček bol vľúdny a srdečný človek. A dokumentuje to aj autorská výstava, ktorá zachytáva posledné roky jeho života, ktorú vám pri dnešnej príležitosti predstavujeme. Bol lídrom, ktorý rozumel ľuďom a ľudia rozumeli jemu. Nevyhýbal sa stretnutiam s bežnými občanmi.
Rád sa s nimi rozprával a pozorne ich počúval. Tento spôsob komunikácie, teda politiky ako ozaj veci verejnej, vnímame ako súčasť jeho odkazu a inšpiráciu vhodnú aj pre našu dobu. Vaše excelencie, vážení hostia, aj keď žil v neľahkej dobe, vždy vychádzal z poznania, že slovenský národ má sociálne, kresťanské, demokratické a humanistické hodnoty. Pamätný je jeho výrok, citujem, svojim prínosom prispieva k rozvoju a obohateniu európskej a svetovej vedy a kultúry. Je azda potrebný lepší dôkaz o nesmiernej vnútornej sile slovenského národa? Nie je dostačujúce svedectvo, že náš národ má svoje opodstatnenie a miesto medzi vyspelými európskymi národmi? Koľko pravdy skrýva táto veta? Dáva zmysel podujatiam, ako je to dnešné. A zároveň vysvetľuje, prečo som sa rozhodol spojiť odovzdávanie ocenení vyslanec dobrej vôle s pripomenutím si práve tohto výročia. Všetci laureáti, ktorých pravidelne oceňujeme, sú živým svedectvom pravdivosti Dubčekovho výroku, pretože každý z nich prispieva k rozvoju a obohateniu európskej a svetovej vedy a kultúry. Alexander Dubček robí dodnes Slovensku vo svete dobré meno a patrí k tým osobnostiam, na ktoré sme mimoriadne hrdí. A môžete si na neho spomenúť na mnohých miestach tejto planéty. Je skvelý pocit oddychnúť si v Ankare, v parku Alexandra Dubčeka, alebo sa tam poprechádzať po ulici po ňom pomenovanej. Jeho pamätník nájdete napríklad aj v Ríme, v blízkosti ministerstva zahraničných vecí. Toto miesto nesie označenie Largo Bratislava, Bratislavské námestie. Ďalšie pomníky sa nachádzajú na univerzitách v Bologni, v Madride či vo Washingtone v knižnici Kongresu Spojených štátov. Len pred pár mesiacmi, v auguste, som mal tú česť osobne odhaliť jeho bustu v centre Bukurešti a o niekoľko dní slávnostne predstavíme jeho bustu v sídle Európskeho parlamentu v Štrasburgu. Alexander Dubček je dodnes symbolom humanizmu a demokracie, teda toho dobrého, čo tkvie v našej spoločnosti a čo sme tak veľmi túžili mať. Pre zviditeľnenie Slovenska toho urobil nesmierne veľa. Skôr ako vám predstavím tohtoročných laureátov ocenenia vyslanec dobrej vôle, som preto považoval za potrebné, aby sme si pripomenuli jeho pamiatku. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne, pán minister. Thank you very much for your speech. Dnes večer si pripomíname Alexandra Dubčeka, tak celkom symbolicky zaznejú pri tejto príležitosti dve piesne. Tá prvá pieseň má názov Záhradník z Bratislavy. Le Jardinier de Bratislava. Skomponovala ju francúzska šanzonierka a skladateľka Alice Donna, ktorá mala veľkú túžbu osobne sa s Dubčekom stretnúť v Bratislave. Bolo to v roku 1984, v čase totalitného útlaku, kedy pricestovala do Československa, ale žiaľ, tajná služba jej zabránila stretnúť sa s ním. A tak podišla iba k plotu jeho domu a pozorovala ho, ako pracuje v záhrade záhradníka v Bratislave. Tak vznikla táto pieseň. Samozrejme, že neodznela v Československu, ale až po rokoch, po zmene v 89. sa mohla hrať. Dnes ju vypočujeme v interpretácii našej skvelej šanzonierky a osobnosti našej populárnej hudby Andrej Zimániovej. No a tá druhá pieseň, ktorá nám pripomenie dobu Alexandra Dubčeka, je Modlitba pre Martu, ktorú spievala skvelá Marta Kubišová v časoch veľkého útlaku a stresu v roku 1968, keď obsadili Československo spojenecké vojska. Excellencies, ladies and gentlemen, it's my great pleasure to introduce two songs which are very symbolically connected with the time of Alexander Dubček. The first one is The Gardener from Bratislava, and a special, wonderful story to this song. A French composer and singer, chanson singer Alice Donna wanted to see Alexander Dubček. She visited Czechoslovakia in 1984, but the Secret Service of Czechoslovakia pretended her to see him. So she was unsuccessful. The only solution was to come to his house and to observe his house or him somewhere. Then over the fence, she saw him working in the garden.
zahradníka z Bratislavy, the gardener from Bratislava, and she composed this song. The song couldn't be introduced before 1989, before our change, political and social change in Czechoslovakia. And today you will hear this song in interpretation of our very popular chanson singer Andrea Zimaniova. And the second one is the song by Marta Kubišová. This is the legendary personality of the Czechoslovakian history. Marta Kubišová was singer and she sang as a protest against the troops in Warsaw invasion in 1968. Then she was very unsuccessful. She couldn't sing anymore. She was working simple woman in services. And then after our change, 1989, she sang this song at the great demonstration in Prague in November. Also this song you will hear in interpretation of Andrea Zimaniova. Dámy a páni, excelencie, príjmite prosím s potleskom Andreu Zimaniovu, Slačikové kvarteto a Juraja Buriana. Je l'ai, et les gosses ont vu un défilé à Bratislava. Deux avris par un bourgeon encore, on dirait que les jardins sont morts à Bratislava. Alexander prend le la motocar, il salue son copain, le facteur d'un comment ça va. Nul Paris, Liane est de son métier, et l'accent d'heure et les jardinières à Bratislava. Jardinière à Prague en 68, il a été, c'était moi qui habite à Bratislava. Mais d'un grand espoir, d'un grand printemps, bien plus fort que tous les faux sultans de la Moscova. Puis en nous les chars sont arrivés, les soldats n'ont jamais su rêver plus là que leur pas. Ils ont tué Praga en son d'hirondelle, mais un jardinier se souvient d'elle à Bratislava. L'hiver c'est rien, c'est une blague. De vrai malheur, le seul c'est quand on a la certitude à Prague, il n'y aura plus de printemps. Cette année, les roses viendront tard, comme les chansons sur les guitares de Bratislava. Alexandre, pas qu'est-ce qu'on a rosé, toi jurer la rose arrosée à Bratislava. La doutrée qui lui lit l'inéma ne prendra jamais visage humain pour dont il y croit. Près de la fossile et du marteau,
il lève de fleurs sur ton drapeau, Tchécoslovaquia. Cette nuit, il va encore geler, tes mains les ont prévues en défilé à Bratislava. Deux avris, pas un bourgeon encore, on dirait que l'avenir est mort à Bratislava. Alexander de ceux de l'autocar, il a du fort à la télé ce soir et allait tout là. Le printemps de Prague est oublié et Alexander est jardinier à Bratislava. Le printemps de Prague est oublié, Alexander Dubček est jardinier à Bratislava. Merci beaucoup. Svár, ty ať pominou, ať už pominou. Teď, když tvá ztracená vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí. Lidé navrátí. Oblohy mrak zvolna odplouvá a každý sklízí setku svou. Modlitba má ta ať promlouvá k srdcím, která zloby čas nespálil jak květy mráz. Jak mráz. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, zášť, strach a svár, ty ať ať už pominou. Teď již tvá ztracená vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí. Lidé navrátí. Čas nespálil jak květy mráz.
jak mráz. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Zloba, závisť, strach a svár, ďakujem. Thank you. String quartet, gitár virtuózo, Juraj Burian, Andra Zimaniová, and now let me please again to invite to the stage the Minister of Foreign and European Affairs of Slovak Republic, Miroslav Lajčák. Teraz mi dovolte, aby som ešte raz pozvala na pódium nášho pána ministra a odovzdala mu slovo. Pristupujeme k ďalšiemu bodu programu a to je oceňovanie vyslanec dobrej vôle, Goodwill Envoy. Ďakujem pekne. Ocenenie vyslanec dobrej vôle som prvýkrát odovzdal v roku 2010. Tentokrát, v tomto roku sa stretávame už po piaty krát a preto tento piaty ročník sa dá nazvať jubilejným. To znamená, že máme za sebou svoju históriu, na ktorú sme hrdí. A vážim si aj to, že tento piaty ročník si s nami prišli pripomenúť aj niektorí z laureátov, ktorých sme ocenili v uplynulých rokoch a vyšlo to tak, že svojho zástupcu tu má každý ročník. Vôbec prvým oceneným, ktorému som titul vyslanec dobrej vôle udelil, bol profesor Jaroslav Fabián. Prednáša na univerzite v nemeckom Regensburgu, venuje sa spinotronike a je autorom najcitovanejšieho odborného článku v tejto oblasti. Pán profesor Fabián, ďakujem pekne, že ste prišli. Profesor Marian Mark Stolárik pôsobí ako vedúci katedry slovenskej histórie a kultúry na University of Ottawa. Ocenenie sa mu udelil v roku 2013. Pán profesor Stolárik. Z najväčšej diaľky medzi nás zavítala doktorka Andrea Rajňáková. Túto uznávanú odborníčku v oblasti gastroenterológie, ktorá vedie vlastnú kliniku v Singapúre, som ocenil v roku 2014. Vítajte doma. No a minuloročných laureátov zastupuje pán profesor Juraj Hromkovič. Pôsobí na Švajčiarskom federálnom technologickom inštitúte v Cürichu a patrí medzi popredných odborníkov na počítačové vedy a teoretickú informatiku. Pán profesor. Vítajte všetci opäť doma medzi nami. Dámy a páni, opakujem to skoro pri každej príležitosti, ale je faktom, že na Slovensku s hrdosťou vnímame úspechy našich rodákov. Nie vždy, ale väčšinou. Vlastnou odbornosťou a profesionalitou sa dokázali presadiť v náročnej medzinárodnej konkurencii. Šíria dobré meno Slovenska v zahraničí a prispievajú tak k postupnému budovaniu prestížnej značky našej krajiny. A ich nápady, myšlienky a iniciatívy do tejto širšej snahy výborne zapadajú. Komplexnú značku, vyjadrenú sloganom Dobrý nápad Slovensko, Good Idea Slovakia, na Slovensko k dispozícii poprvýkrát a konečne. Verejne som ju predstavil pred pár mesiacmi práve na tomto mieste. Ide o informačnú a obrazovú skratku, ktorá jednoduchým a zapamätateľným spôsobom predstavuje charakteristiky Slovenska. Rôznorodosť, vynachádzavosť, vitalitu a autentickosť. V ich základe tkvie potenciál našej krajiny.
Slovensko v tomto duchu vnímame ako krajinu inovácií, schopnú adaptácie a so zaujímavými, šikovnými a tvorivými ľuďmi, ktorí vedia zabojovať a nezľaknú sa víziev. A presne takí sú laureáti ocenenia Vyslanec dobrej vôle. Skvelým spôsobom reprezentujú Slovensko, výsledky ich práce prekračujú hranice, z ich unikátnych schopností čerpajú nielen spoločnosti, v ktorých žijú. Dnešný večer predstavuje príležitosť vyjadriť im naše uznanie, pripomenúť, že sme na nich hrdí, že si ich vážime a že sa tešíme z toho, že sa hlásia k svojej vlasti. A že týmto spôsobom zároveň nezištne prispievajú svojimi úspechmi k pozitívnemu zviditeľňovaniu Slovenska. Zároveň každý z nich v duchu skôr spomínaných slov Alexandra Dubčeka prispieva k obohateniu európskej a svetovej vedy a kultúry. Všetkým osobnostiam dnešného večera, všetkým vyslancom dobrej vôle by som chcel v mene mojom, v mene Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky, ale aj v mene všetkých našich spoluobčanov úprimne poďakovať za skvelú reprezentáciu Slovenska. Želám vám pevné zdravie a veľa entuziazmu v dosahovaní ďalších významných osobných aj profesionálnych úspechov. A nezabúdajte, prosím, že ste nositeľmi dobrej vôle, cnosti ktorej je v súčasnosti naozaj tak málo. A pritom má tak obrovskú silu pozitívne vyriešiť alebo aspoň zmierniť mnohé naše zdanlivo nezvládnutelné starosti a konflikty. Ďakujem vám všetkým za pozornosť a prosím teraz pani moderátorku, aby nám predstavila nominovaných laureátov. Ďakujem pekne za slovo, rada sa zhostím tejto úlohy. Excelencie, dámy a páni, dovolte mi prečítať laudácia jednotlivých laureátov ceny Vyslanec dobrej vôle. Maja Poláčková, uznávaná umelkyňa rodačka z Trnavy, ktorá žije v Belgicku, ilustrovala a preložila do francúzštiny dielo Dominika Tatarku Prútené kreslá a román Vladimíra Mináča Výrobca šťastia. Jej dielo s názvom Party Arrivé bolo zaradené do výberu 80 súčasných belgických umelcov a je trvalo umiestnené v novom trakte Belgického národného letiska v Bruseli. V rámci kultúrnej prezentácie počas predsedníctva Slovenskej republiky v Rade Európskej únie sprístupnili vo Waterloo výstavuje umeleckých koláží s názvom Slovakia Mea. Maja Poláčková, členka správnej rady belgickej autorskej spoločnosti výtvarných umelcov SOFAM, vystavovala svoje diela v Belgicku, vo Francúzsku, v Kanade, v Španielsku, v Česku, ako aj doma na Slovensku a je aktívna v rámci projektov súčasného belgického umenia. Excelencie, dámy a páni, privítajme prosím potleskom Maju Poláčkovú. Ďakujem, excelencie, vážení prítomní. Dovolte mi úprimne a z hĺbky duše poďakovať za toto veľké ocenenie. Umeleckí kritici hovoria, že v mojich výstavách sa pravidelne nachádzajú obrazy, ktoré hovoria o cestách, púti, príchode, odchode, alebo je to let vtákov. Ja som hlboko presvedčená, že tieto témy, tieto obrazy vyjadrujú moju úprimnú lásku k rodnému Slovensku. Som nesmierne šťastná, ak som mojou výtvarnou alebo literárnou prácou pomohla rozšíriť a umožniť poznanie nesmiernych umeleckých a kultúrnych klenot Slovenska iným krajinám a inému publiku. Vážený pán minister, zhlboka vám ďakujem za toto ocenenie a prosím, dovolte mi, aby som ho venovala na pamiatku môjho nebohého otca Štefana Poláčka, jednej z obetí komunistického režimu. Ďakujem vám veľmi pekne. Maja Poláčková, laureátka ocenenia Vyslanec dobrej vôle.
Excelencie, dámy a páni, Ján Zoričák, velikán ateliérového skla, jeden z najuznávanejších autorov súčasnej sklárskej tvorby. Narodil sa v Ždiari a žil vo Francúzsku, kde podnietil vybudovanie prvého francúzskeho múzea skla a výtvarného umenia v Salpetriere a realizáciu sklárskeho sympózia v Aix-en-Provence. Jeho diela sú zastúpené v najprestížnejších svetových zbierkach a múzeách, ale aj na skutočne unikátnych miestach, akým je napríklad Severný pól. Je držiteľom najvyšších ocenení v oblasti kultúry vo viacerých krajinách, ako aj na Slovensku vrátane Pribinovho kríža prvej triedy a ocenenia spoločnosti Imra Weinera Kráľa za rozvoj francúzsko-slovenských kultúrnych vzťahov. Významne prezentuje slovenskú kultúru a umenie a veľkou mierou podporuje prezentáciu nielen slovenskej sklárskej tvorby vo Francúzsku. Excelencie, dámy a páni, jeden potlesk pre Jána Zoričáka. Bonsoir, dobrý večer. Vážený pán minister, milé dámy a páni, ctení hostia. Do daru či do vienka i na prežitie nám boli v živote dané rôzne chvíle. Výnimočné, krásne, náročné, ťažké i všelijaké iné. Táto dnešná je určite výnimočná i krásna. A ja som veľmi rád, že som tu dnes v tejto spoločnosti výnimočných a skvelých ľudí, ktorí svoje slovenské srdce rozdávajú v rôznych kútoch sveta. Je mi skutočne cťou byť s vami. Ďakujem za ocenenie a uznanie. Veľmi sa teším, že som bol poctený. V slovách nášho veľkého básnika Milana Rufusa: choď, neváhaj, vieš abecedu, píš. Je skrytá cesta mnohých z nás, ktorí sme s vlastnou abecedou išli. Nech mám ešte veľa času i síl ísť ďalej, písať tou abecedou a deliť sa s tým, čo so všetkými kdekoľvek na svete. Úprimne ďakujem. Merci beaucoup. Excelencie, dámy a páni, dovolte mi, aby som predstavila tretiu laureátku ocenenia Vyslanec dobrej vône. Je to Petra Hammerlík, mladá vedkyňa, ktorá sa narodila vo Zvolene a žije v Dánsku, kde dosiahla významné úspechy v oblasti výskumu liečby nádorov mozgu. Je držiteľkou viacerých prestížnych ocenení elitných vedcov, vrátane ocenenia, ktoré udeľujú členovia dánskej kráľovskej rodiny. V tomto roku získala KNEC Cancer Young Talent Award. Ako najmladšia vedecká pracovníčka na inštitúte Danish Cancer Society Research riadi vlastné laboratórium a pôsobí v univerzitnej nemocnici, kde rozbieha program personalizovanej medicíny pre pacientov trpiacimi nádormi mozgu. Už v blízkej budúcnosti sa začnú v tomto smere prvé klinické štúdie na pacientoch. Doterajšia vedecká práca Petry Hammerlík viedla k registrácii patentu, niekoľkým publikáciám a prezentáciám na najvýznamnejších medzinárodných konferenciách. Privítajme prosím potleskom Petru Hammerlík. Dobrý večer, ja by som sa v prvom rade chcela poďakovať pánovi veľvyslancovi v Kodani, ktorý ma nakontaktoval späť na našu rodnú hrudu a robí vynikajúcu prácu, aby sme Slováci, ktorí tam žili, ostali v spojení s našou krajinou. Toto ocenenie je pre mňa veľkou cťou, aj preto, že to nie je ocenenie jednotlivca. Vo vede človek nedokáže veľa, ak beží sám.
A za všetkými vedeckými úspechmi a progresom, ktorý sme dokázali pri výskume rakoviny mozgu, stojí obrovský tým ľudí a ja som im za to vďačná. Veľa je aj o šťastí. Ja som mala tú čest, že už na začiatku mojich štúdií v prvý týždeň vysokej školy som stretla ľudí, ktorí ma podporili, umožnili mi získať vedomosti laboratórnej práce a pomohli mi dostať sa do zahraničia a dúfam, že raz budem môcť oplatiť túto službu iným a vytvorím podmienky na to, aby ľudia zo Slovenska mali možnosť sa vzdelávať v zahraničí a šíriť dobré meno našej krajiny. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne pánovi ministrovi za slávnostný akt oceňovania. Aj vám všetkým samozrejme za skvelú atmosféru. Dovolte mi, aby som v mene vašom ešte raz pogratulovala laureátom ocenenia Vyslanec dobrej vôle a uviedla ďalšie tri piesne v podaní Andrej Zimániovej, Juraja Buriana a Slavčikového kvarteta. I would like on your behalf to congratulate all the laureates of Goodwill Envoy Award. Thank you very much for your kind attention and thank you very much, Mr. Minister, for the celebration act of award. And now let me please to introduce three songs in interpretation of Andrea Zimániová, Juraj Burian and String Quartet, Čerešne, Yesterday and Oh. Privítajme prosím potleskom Slačikové kvarteto, the String Quartet, Juraj Burian a Andrea Zimániová. Mladé dievča, už je to za nami. Po stromoch som liezla s našimi chlapcami. A vždy, keď na strome zlomili halúsku, hádzali mi chlapci čerešne za blúzku. Keď boli zvedaví, čo to mám pod blúzkou, odháňala som ich zelenou halúskou. Ubránila som sa viac menej úspešne. To nesmel siahnuť na moje čerešne. Neverte mládencom, keď sa vám zapáčia, viedia vám všetky čerešne z koláča. Chlapci neublížia, kým hľadia zo stromu, keď zoskočia dolu, čakajte pohromu. Keď sa na vás chlapec zadíva uprene, ako tie čerešne budete červené. Keď sa na vás šuhaj, usmeje pod fúz,
kúsky, rýchlo vyberajte čerešne spod lúsky. Čerešne sú zrelé a blúzka priúzka. Nič vám nepomôže zelená lúska. Yesterday, all my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly, I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly. Why she had to go, I don't know, she wouldn't say. I said, was such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. Why she had to go, I don't know, she wouldn't say. Something wrong, now I long for yesterday. Yesterday, love was such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Yo todos los días que en tiempo no me dejo estar aquí. Tengo una fe que madura, que va conmigo y me cura desde que te conocí. Tengo una huella perdida entre tu sombra y a mía, que nada es tuyo a ti. Soy una moneda en la fuente, tú deseo pendiente, mis ganas de revivir. Tengo una mañana constante y una acuarela esperando verte pintado de azul. Tengo tu amor y tu suerte y un caminito empinado. Tengo el mar trotolando, guerras mi morte a mi sur. Hoy voy
voy a verte de nuevo, voy a volerme tu ropa, susúrame tu silencio cuando me veía llegar. Hoy voy a verte de nuevo, voy a alegrar tu tristeza, vamos a hacer una fiesta, más que si muertos cantas. Frase colgada entra mi boca almohada que nada es duto a ti. Tengo una playa y un pueblo que me acompaña de noche mis ganas de revivir. Tengo una mañana constante y una acuarela esperando verte pintado de azul. Tengo tu amor y tu suerte, yo caminito he pintado, tengo la madre otro lado, guardas mi morda, mi sur. Hoy voy a verte de nuevo, voy a valerme.